Nazdar, nazdar. Označila som teba, Benjamin. A teda dúfam, že to budeš vidieť, tak ako som ti slúbila, že ti ukážem. Tak, ale videla som, že už Ruška si nejaké ušil. Matia som videla, že už je oširovaný. Že už má Ruška na tvári. Ale cez to všetko ti to ukážem a poviem ti aj nejaké ďalšie finty. Trebárs ti to pomôže, lebo naozaj, keď človek nevie, tak sa mu to robí ťažko. A vždy tá cesta, ktorú poznáme, je najkratšia, aj keby išla o klukov. Ale vieme, kade ideme, takže je to vždy lepšie. Nastavím si televízor mobilný na šiaci stroj a idem to ponastavovať. Zatiaľ čau. Počkaj, otočím to. Dobre. Takže nastavím to takto. Dám si optiku. A hovoril si, že nevieš, ako sa navlieka šiaci stroj. Mne sa tak zdá, že ten stroj, ktorý si mal tak naľavo, taký hnedý, že je podobný tomuto. Takže v podstate, len sa možno volá nejak inak, ale vyzerá byť na Veritas stroj. No, tak. Špulka, to je dolná niť, klasická niť. To ja ju vytiahnem a môžeme ju navliec takto spolu. Dáš si ju na ten stojan a ide. Oni sú tam navliekace také očka. Takže, ale nesmie to ísť cez toto, lebo toto je na navíjanie tej nite. To je tak, ono to tak brzdí tú niť. Teraz ideš tadeto. Tu máš, vlastne keď máš vzadu pritlačnú patku, tak cez toto, tuto sú také dve myštičky, ktoré keď je patka dole, tak zatlačia tú niť. A keď je patka hore, tak otvoria a vtedy toto mi ide ťažko, alebo mi nejde tá niť. A teraz, keď to povolím a dvihnem patku na stroj, tak to ide ľahko. Teraz máš túto časť. Tiahlo, tuším, už som dávno nebola v škole. A teraz, teda som si to nepozerala tie názvy, a teraz musíme ísť takto od spodu. Od spodu, počkaj. A tu máš také dzindziky, kde potiahneš vlastne zo zadu. Všetky tieto vodiče nite sú tak urobené, že do nich tu niť len akože prestrkuješ. Nikdy ich netreba do niečoho prevliekať. Jedine, kam ju budeš musieť prevliekať, je ihla. No a ihla, ešte keď by sa ti náhodou aj zlomila, tu máš taký šrobík a ten sa dá rukou odtiahnuť. Ten rukou, on tak pukne. Keď ho aj dotiahneš ho silno, ale keď ho ideš odťahovať, on tak pukne. To znamená, že tá ihla je odopnutá a môžeš ju vytiahnuť. No a ihla, klasická, kupovaná. My sme na priemyselných strojoch mali toto hrdlo kruhové. Ale tuto, keď vidíš, sa pozrieš, tak táto jedna časť je plocha. Takže ihla vždy ide tou plochou časťou dozadu. A spredu má ihla drážku. Tá drážka je na to, aby sa cez ňu vlastne viedla niť. Takže tu je, neviem, nakoľko to budete dobre vidieť, ale veď keď budete mať ihly doma, takéto strojové, tak si to ľahko pozriete. Takže vždy ihla ide s plochou časťou dozadu a drážka na vedenie nite je vpredu. No, tak teraz. Pozor potom pri vkladaní ihly do stroja, do tej tyče vodiacej, aby ste si ju zbytočne hneď na začiatku nedotkli sa niektorej kovovej časti, ona sa okamžite tupí. A
nájdeš si takto, tam dojdeš do praxe, nájdeš si tú dierku, do ktorej tá ihla patrí. Dáš si to trošička nižšie, aby sa ti lepšie tu manipulovalo prstami. A ihlu dáš vždy na doraz. Na doraz, úplne na samý vrch, na doraz ju osadíš. Ona je tak stavaná, urobená, aby to presne sadlo. A vždy ju dávaš hore na doraz. Teraz je dôležité si dať pozor na to, aby tá niť nebola ani nejak vzadu, ani niekde v týchto častiach. Proste ide z tohoto posledného vodiaceho zariadenia. Strihneš si ju čo najostrejšími nožnicami. Môžeš si aj nasliniť. A spredu dozadu sa vždy ihla navlieka. No, mám na konci tie chlopky, takže mi to nejak nejde, ale no poď. No, mám tenkú, čakaj. Mám tenké očko, lebo mám tenšiu ihlu. Ak stačí, že sú na konci tie chlopky, a už to ide ťažšie. No a samozrejme. Dobre. Tak a teraz, ako vidíš, dávam pozor, aby pri tom prevliekaní sa mi tá niť niekde neskrutila. Ani za ihlu, ani tu hore. Proste musí ísť voľne. A keď je patka hore, to je toto, tak vtedy tá niť sa odvíja ľahko. Ide ľahko. A tu je dolná niť. Dolná niť je v púzdre. Dolná niť je takto v púzdre. A teraz toto je vrchná časť púzdra. Do tejto časti ide ihla. Takže ihla vlastne príde dole. Previaže sa so spodnou niťou. Ide hore a vzniká steh. Ja osobne vždy dávam do tohoto púzdra dolnú niť štýlom, že sa točí v smere hodinových ručičiek. Pozrite, či to je vidno. Takže takto sa točí v smere hodinových ručičiek. Potiahneš ju do tejto drážky a sem. A máš ju osadenú. A musí ísť ľahko. Musí ísť ľahko, keď budeš ťahať. Ak by išla ťažšie, inak to ti potom ukáže aj steh, tak tu je tento šrobik a s týmto jemne o polovicu, pol milimetra dotiahneš alebo povolíš to. To vždy ukáže steh. A teraz s týmto štýlom buď si to takto chytíš, alebo ho len tam takto zaklapneš, že chytím si podcukňu teraz, nedám kameru. Podcukňu stroja. Len to tam trafím a zaklapnem. Len tá niť od spodu takto ľahko ide. Ľahko sa ťahá. Tam dole mi visí. A teraz chytíš si vrchnú niť a týmto kolečkom strojovým musíš točiť vždy len k sebe. Vždy len k sebe. Takže otočím to tak, aby to bolo vidieť. Dobre. Dobre, tuto. Takže kolečkom ideš sem k sebe. A pozeraj na ihlu, ide dole. Teraz sa púzdro previazalo. A vyťahne nám dolnú niť hore. Ešte to otočím tak, aby ihla išla milimetrík smerom dole. A teraz už len takýmto štýlom, alebo nožničkami si vyťahneš dolnú niť. A dolná niť s hornou niťou musí ísť ľahko. Keď máš patku hore, môžeš si to skrátiť. A máš
Máš pripravený stroj na šitie. No a teraz vlastne, keď si chceš skúsiť ten steh, že ako funguje, tak si ja to znova takto otočím. Marian, dobré ráno. Som čítala, že ste s Beňom opravovali online stroj. Tak to je úplne úžasné, že si takto vieme pomôcť. Aha, áno, mohla som dať platničku, kde je ihla dole, áno. Bolo vidieť, že púzdra je tu. Dobre, takže znova ho tam. Ja som toto púzdra nedávala dole asi ešte nikdy, ale zapadlo. Dobre, a teraz môžete si pomôcť, kto šijete, môžeš si Beňo pomôcť tým, že si prvú ihlu pichneš donútra. Vždy točíš k sebe, nikdy nie dozadu, lebo sa pretočí chapač. Na to treba dávať sakra pozor. A teraz šiješ. A na tomto budeš vidieť steh. A ešte napríklad na tomto stroji sa to fajnovo robí, že dáš si ihlu hore a zase musí ísť smerom troška dole. A tu, ako je na obrázku jednotka, dvojka, trojka, sú stehy najmenší, stredný, najväčší. Takže toto je najmenší trojka, dám si na dvojku. Tie stehy sú dlhšie, vidíš, aj tá látka ide rýchlejšie. A dám si na jednotku, vždy musíš mať ihlu hore, nikdy ti nesmie byť ihla dole, aby si si nepolámal buď ihlu, alebo nevykolajil chapač. Troška sa tomu rozumie, kto? Marian Brodňan alebo Beňo? No, a teraz na trojke. A znova, smerom troška dole, dvihnem patku, vyťahnem látku. A tu je potom vidieť, no tam by bola lepšia kontrastná niť. Tu je vidieť dĺžku stehu. Ježišmária, tak mám odborníka na internete, na mašiny, to je bomba. Dobre, takže takto. No a keď chcete niečo párať, Beňo, tak potom nitka. Potiahneš nitku z jednej strany, otočíš a z druhej strany. Ono to možno vyzerá, že paranie chytiť a potiahnuť látku, že to je jednoduché, ale to môže zničiť tú látku. Takže vždy takto, týmto štýlom sa pára možno trošička dlhšie, ale nikam sa, keď sa pletie, šije, robí, tak sa nikam neponáhlame. Pomôžem si len takým pootvorením toho stehu a zase takto otvorím a znova. Áno, že trošku, hej, po 36 rokoch rozumieť sa trošku šiacim strojom, tak to je ozaj. Dobre, takže látka vypáraná, ani keď sa prežehli na pary, tak tu sú vidieť tie dierky, že tu sú menšie, keď bol menší steh. Jožko, stopka, čau. Tu je väčší steh a tu je najväčší. A teraz, tuto, týmto vrchným dzindzikom, Marian, jak sa toto volá? Prehadzovač programu? Takže, keď chcem cikcak, tu je žlté kolečko, tu je vzadu žlté kolečko, prehodím sem. A môžem ísť pekne cikcakom, ale toto je veľký cikcak, aj do veľkej stehy bude robiť. Takže môže zostať, Anet, ešte k tej ihle, že môže zostať v platničke zapichnutá, keď chceme otáčať materiál. Áno, hovorila som. Takže buď takto a sú to veľké stehy, alebo keď chcem pekne jemne obnitkovať, tak tento stroj nemá takú možnosť, ako majú tie
troška lepšie vybavené stroje, tak tuto sa urobí takáto zarážka a vtedy ten stroj bude šiť to obnitkovanie takéto tenšie alebo hustejšie, tak lepšie povedané. No a správna poznámka, keď chcem otáčať pod strojom látku, tak si vždy zapichnem tú ihlu, aby sa mi nepohala tá kolejnica toho stehu. No, takže smerujem mi dole, prehodím na dvojku, teraz je to uši ten steh. Hustota je rovnaká a na trojku bude úplne najtenší. Vyhnem patku, vytiahnem a tak toto vyzerá. Dobre, tak ukážem ešte raz, že mám to teraz na jednotke, alebo teda dám to na dvojku. A keď šijete a chcete... Počkať, vytiahnem toto. A keď chcete otáčať látku pod strojom, vždycky zase smerom k sebe, sa točí kolečkom, vždy k sebe. Ihla ide do látky, aby to bolo vidieť. Ihla smeruje do látky, dvihnem patku, otočím a idem ďalej. Pretože keď to urobíte tak, že budete chcieť otočiť, vidíte, skočí to. Netrafíte sa už do toho istého stehu. A znova. Takže, Benjamín, verím, že ti to pomohlo. Čaute, všetci tí, čo ste sa prihlásili teraz neskôr do tohoto živého videa. Včera Benjamín Škreko chcel šiť rúška, mal dva stroje, ktoré potreboval opraviť, zostaviť a nevedel, ako sa navlieka stroj, tak som ukázala aj navliekanie, aj šitie, aj veci k tomu potrebné. Ďalšie, Saška, čau, do Nitry. No a teda práve som skončila s týmto krátkým tutoriálom na šitie. Idem si to ešte aj stiahnuť, aj to hodím na YouTube, aby ste to mohli mať aj vy všetci ostatní. Inak som Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete plieskošiky z Pedigu. Nakoľko som však krajčírka vyučená, tak ovládam aj tieto veci a som veľmi silno prudko tvorivá duša. Takže dnes budem šiť aj vystielku do tohoto košíka a potom bude z toho online tréning aj vystielku do košíka, ktorý je tuto vo vnútri. Majte sa krásne do pletenia, do šitia, do zdravia. Vy, čo ešte pletete košíky z Pedigu, tak na stránke www.rybiška.sk máte e-shop na pedik. Do pletenia, do šitia. Marian, ďakujem.